Raz. Dobrá lopta. Bum. Tam je tam. Paťo! Dobrá, Maťko, hýbaj! Krásna lopta, Filip. On na bránu, šiska! Už. Daj si. No, daj gól. Hej! To je silný, ale brzy. Píči sa to má. Jaj. Musíš to robiť ešte raz, lebo nebolo na videu. Som čumel tam a... Darum. To je na pokutu. Nie som profík. No. Miro. Som mal ísť za nimi. Papakáj, ne? Určite asi. Bum! Aj kokoľvek. Debil. Prosto, ty sa nevidel, kde hrali malo. Ty kokoľ, pekne. Vôjte mi kameru a nabehne na tom tiež. Rovodca je kokot! Odpískal v žutým, kde máme na červený, to je haus. A z toho bol gol. Možno aj viac. Možno aj 86. Obsadí si. Strašný obsadí. Strašný obsadí bol pána Dolca. Nehadí. Obsadí, ale nehadí. Aj drog. To nie si programátor. V technike. Programátor nie. Nebol gól? Viacej... Petičkou. Ale nie, toľký bož! Nemal ako inak veľmi. To je stále štyria! Bože! Dobrá! To bola dobrá. Ja sa to sa nemiem vždy baviť, ale sa na zimu. Ja mám aj tarfy už. Dobrá! To bola pekná. Chytajte všetko do maxi. Na tieto fotky s takýmto oným popisom. A tam chuť každý on mese da hona tam, vieš, mej dump a hona tam. Dump, však ono je odpad. My si nielen rozprával, ale robil kokotiny. No, je hlupý idiot. Za jedna. Dobrá. Jaj, to má. Poha. Za dneska majú šťastie tí kukavci do piči. No, na to sme čakali to. Oh,
Uvidíme, že to